Požičky z menového fondu. Tu máme trošku novinku oproti tomu, keď som pripravoval tú prezentáciu. Ale opäť začneme z toho, že koľko má v súčasnosti prostriedkov. MMF má okolo 270 miliard. Keď sa bavíme, koľko je dlh Talianska, koľko je Španielsko, už neviem, v ďalších krajinách, ako je Belgicko, ktoré by úplne potrebovali pomoc. V súčasnosti sme v takej situácii, že táto čiastka sa navýšila o 200 miliard. Dohodli sa na tom piatok. Bude to fungovať tak, že národné centrálne banky si požičajú z finančných trhov a navýšia svoje kvóty. MMF, ako samozrejme požičajú si z finančných trhov len vďaka tomu, že ECBčka tam natlačí viac tých peňazí, tak budú ich mať z toho stiahnuť. Čiže v podstate ale opäť sa bavíme o čiastke, ja neviem, 500, ani nie 500 miliard. Keď to skombinujú s eurovalom, OK, možno by sa tam mestilo Taliansko a Španielsko, ale určite nie sú posledné krajiny. Takže to problém to nevyrieši. Ale očakávam, že zvýšenie sa bude používať Medzinárodný menový fond pri záchranách tých krajín. A to z jedného dôvodu, že dlhopisy Medzinárodného menového fondu sú nadradené ostatným dlhopisom. To znamená, že napríklad, keby skrachovalo Grécko, tak všetkým dajú rovnaké haircuty, iba MMF vrátia všetky dlhy. Takže v podstate aj pre Európsku centrálnu banku, alebo hoď to bude nejak financovať, možno aj Čína, ja neviem, tieto európske krajiny, tak určite im je výhodnejšie požičať MMF a potom MMF bude požičať tým krajinám, pretože ten dlh majú nadriadený, kdežto za normálnych okolností by to nemali. Takže toto je jeden smer, kde sa to asi aj bude uberať. No a ostáva nám jediné logické riešenie, ktoré z tohto celého môže vzniknúť, že sa budú ešte viac tlačiť peniaze a ešte viac sa teda zapojí Európska centrálna banka do toho, pretože na to nikto nemá, aby v podstate tým krajinám pomohol. Toto sú objem štátnych dlhopisov, ktoré Európska centrálna banka nakúpila. Európska centrálna banka je inštitúcia, ktorá v podstate nemá žiadne zdroje, ako tých 7 miliard. Ona môže urobiť to, že vytlačí tie peniaze a kúpi ten dlhopis. Ako ste videli na začiatku v tom videu, tak ako keď sa tlačia peniaze, tak nie je to nič iné, len roztváranie tých nožníc medzi bohatými a chudobnými, ako bolo v tom videu. Kde v podstate to, čo robí ECBčka, je zlodejina. A nič iné nemôže urobiť, je len v podstate vytlačiť ďalšie peniaze, pretože na to nikto nemá. A vráťme sa k tomu, čo teda môže spôsobiť, teda aj spôsobí z môjho hľadiska toto väčšie zapojenie ECB. Samozrejme, keď o tom sa nemusíme baviť, keď niekto vytlačí peniaze, tak zrastú ceny. Tá modrá čiara je teraz modrá čiara inflácia, presne, a červená čiara je americký dlh HDP. Čiže keď sa pozrieme, ako bol v Amerike naposledy zlikvidovaný dlh štátu, tak po vojne bol dlh štátu k HDP cez nejakých 120%. Urobilo sa to, že vytlačili sa peniaze a ceny vzrástli za 6 rokov o nejakých 50%, hej. To je riešenie, ktoré samozrejme asi bude prijaté aj dnes, pretože štáty majú vyššie daňové príjmy, samozrejme. Respektíve takto, pri inflácii majú vyššie daňové príjmy a reálna hodnota dlhu, ktorú splácajú v starých peniazoch, z peniazov s nižšou hodnotou je nižšia. Opäť, ale toto sú veci, ktoré spôsobujú tlaky predovšetkým na komoditné trhy. Od dnes, hovorím, tých peňazí je dosť, čo sa natlačilo, len ako veľa sedí na rezervných účtoch v bankách, takže ako do ekonomiky neprúdia. Klientov bonitných je málo, tak ako tam to nejak nefičí. Ale skadiaľ to robí tú infláciu, kde je ten kanál, tak ten kanál je skrz finančné trhy, predovšetkým skrz komoditné trhy. Tie peniaze, ktoré Fed a iné centrálne banky hádžu do bank, tak oni s nimi gamblujú a veľmi radi gamblujú na komoditných trhoch, pretože aj keď sa pozrieme logicky na to, tak ja už neviem, kto to raz povedal, ale povedal veľmi peknú vec, že hodnota všetkého, čo na papieri v čase ekonomického kolapsu klesá na hodnotu papiera. Čiže je to dlhopis alebo akcia, tak jediné, keď kúpite komoditu, tak stále máte aspoň nejakú istotu, že máte niečo v ruke, čo má väčšiu hodnotu ako papier na kúrenie. Tak logicky tieto peniaze idú do tých komodít. Toto je v podstate vývoj toho, koľko peňazí vytlačil Fed a vývoj ceny ropy, to je tá čierna, a ceny medí, to je tá červená. Ako vidíte, tá korelácia je tam úplne veľká, takže ako tam je to jasné, kde idú tie peniaze. Spomeniem za všetko dve udalosti, ktoré sa udiali posledný rok.
JP Morgan, či americká banka, skúpila 90% zásob medí na londýnskej burze. Neviem si predstaviť, či idú zbalcovať, alebo neviem, čo s tým idú robiť. Takisto v lete Medzinárodná energetická agentúra uvoľňovala zásoby ropy strategické. Inak sme tam členmi aj my ako Slovensko. A čo tým chceli urobiť? Chceli urobiť tým to, že hodia viac ropy na ten trh a zmierňa rast tých cien. No udialo sa to, že opäť bol zverejnený zoznam tých nákupcov a opäť tam figuroval ako jeden najväčší nákupca JP Morgan. Ja som v živote nevidel benzínku JP Morgan a už som trochu toho pochodil. Takže ako vidíme, jednoducho naozaj tieto finančné domy s tými peniazmi špekulujú, gamblujú s nimi, no a vytvárajú infláciu. Toto je vývoj indexu spotrebiteľských cien v eurozóne a k októbru. A keď sa pozrieme, ktoré položky rastli najviac, tak v podstate vidíme, že sú to položky súvisiace s tým, čo sa obchoduje na finančných trhoch. Transport, to je jasné, to je ropa. Čo sa týka domácnosti, tak opäť sú to nejaké komodity, ktoré sa využívajú na stavebníctvo, ale takisto elektrik, respektíve skôr plyn, hej. Čiže v podstate opäť vec, čo sa obchoduje na finančných trhoch, alkohol, tabako to vypúšťam, pretože tam od nárastien sa starajú dane predovšetkým. Jedlo, opäť to sú všetko veci, ktoré pšenica, kukurica, všetko to sú veci, ktoré sa obchodujú na finančných trhoch. A ešte aj oblečenie, kde v podstate určite viete, že cena bavlny láme historické rekordy už niekoľko mesiacov, takže opäť vidíme, že tú infláciu ťahá hore nie ako nejaký reálny dopyt domácnosti o niekoho, ale v podstate ťahajú vyššie ceny komodít. Čo to spôsobuje? Ešte jedna vec, samozrejme viac eur v finančnom systéme, ktoré bude dôsledok tohto, tak bude znamenať slabšie euro, ako čím je viac eur, tak tým je menej hodnotné. Toto je presne opak, že čo sa stalo s dolárom v čase, kedy sa tlačili peniaze v Spojených štátoch. Vidíme dolárový index, to je tá červená čiara, je to v podstate kurz dolára kumulovaný, respektíve priemerný voči 6 najobchodovanejším menám. Ako vidíme, keď narastal ten počet dolárov v tom finančnom systéme, tak jeho kurz klesal, keď bolo kvantitatívne uvoľňovanie dvojka, tak opäť to išlo naopak. Samozrejme, toto bude čakať aj euro. A jednak vyššie ceny komodít a jednak slabšie euro samozrejme zatlačia na tie marže tým výrobcom. Toto je americký filadelfský index výrobnej dôvery, ktorý v marci dosiahol rozdiel medzi vstupnými a výstupnými cenami, ktorý predznačuje marže 40-ročné maximum, tuším bol najvyšší od ropných šokov. Takže to, čo sa samozrejme diala, je to, že naozaj spoločnostiam sa prudko tlačili na marže, no a tie boli nútené robiť úsporné opatrenia. A to ukážem, že práve tieto klesajúce marže stlačili nadol indexy výrobnej dôvery, ktoré sú mimochodom strašne korelované s HDP. Je to jeden z najlepších prestihových ukazovateľov. A tie indexy výrobnej dôvery začali klesať, ako vidíte, v marci zhruba. Hej? Alebo február, marec. To bolo vtedy, keď boli komodity na úplných maximách. Tá čierna čiara je ropa. Nemusel som dať čiernu, ale takto spätne uvedomujem. Ale ako vidíte, jednoducho vtedy, ako boli ceny ropy na maximách, tak odtedy to začalo klesať. Ako vidíte, tie ceny ropy neustúpujú stále. A v podstate tá dlhová kríza v eurozóne sa začala vo väčšom rozrastať až niekedy v júli. V júli začali rásť výnosy talianskych a španielských dlhopisov, takže tvrdiť to, že za súčasné ekonomické spomalenie môže dlhová kríza, vyvracia to tento graf. No a ako hovorím, tieto indexy vykazujú mimoriadne silnú koreláciu s HDP. A ako vidíme, toto je index výrobnej dôvery v HDP, tá modrá v eurozóne a tá červená čiara je európske HDP, takže keď sa tá korelácia zachová, tak vidíme, čo nás čaká v ďalšom kvartáli a nebude to nič pekné. Teda v podstate, ako hovorím, aby som to celé zhrnul, tak celý svet je zaplavený dlhom, ktorý je úplne nezaplatiteľný, čiže je to dlh domácnosti alebo dlh štátov, tak. No a ten je možné, aby sa zlikvidoval dvoma spôsobmi, bankrotmi, to tu nikto nechce, alebo infláciou. A ako vidíme, stále nás všetko, čo robia centrálne banky a politici, všetko nás tlačí do tohto inflačného riešenia, tak toto je jednoducho vec, ktorá zjavne nás očakáva, pretože ako nijak inak nie je možné, aby sa tie krajiny ufinancovali, keď im to nebude chcieť požičať aj.
A samozrejme, keď budú šetriť, aj hovorím, keď budú šetriť, tak nie je to všeliek, pretože už šetríme pred 20 rokmi, nie teraz. Jednoducho teraz, keď budú šetriť, tak sa im budú prepadávať daňové príjmy, čo zase ich chytí do nejakej špirály, kde nebudú vedieť naplňať takisto svoje rozpočtové ciele. Keď sme pri rozpočtových cieľoch, mohol som dať ešte jeden obrázok, som nespravil, ten je úplne krásny. V Spojených štátoch v roku 2007 rátali na rok 2011 s vyrovnaným rozpočtom a mali druhý najväčší deficit v povojnovej histórii. Takže všetky tieto kroky, ktoré, stretnú sa na samite a povedia, že do roku 2020 alebo neviem kedy, že oni raz budú šetriť, tak tieto dlhodobé fiškálne ciele sú úplne ako tiež niečo nereálne, pretože zmení sa 4-krát vláda a tak ďalej a príde zase nejaká recesia o niečo, kde povedia, ale museli sme viac míňať. Takže v konečnom dôsledku opäť tie dlhy proste z môjho pohľadu, tie úsporné opatrenia nebudú také, ako niekto slúbil. A už najnovšie sú také, že robia, úsporné plány roku 2060, už aj takéto som videl. Takže a už keď niekto nevie 2 roky dopredu si zachovať nejaký ten svoj úsporný, nejaký svoju fiškálnu cestu, tak neverím, že do roku 2060 jednoducho niekto vôbec niečo dodrží. Takže Európska únia má ako inak naozaj nejaký úrad, ktorý sa zaoberá dlhodobým plánovaním, zaoberá sa tým, že čo bude v roku 2060. Oni plánujú na 50 rokov dopredu a nevedia si naplánovať, čo bude o týždeň. Čiže tam strašne veľa, proste 15 úplne hlúposti, pretože ja neviem si predstaviť, ako niekto hodziakou metódou dokáže naplánovať, čo bude v roku 2060. Takže tam sa strácajú veľké zdroje. Takisto, keď si pozrieme tie stres testy, robili stres testy, banky, čo prešli, hneď do mesiaca skrachovali potom aj minulý rok, aj tento rok, takže trošku nezmyselné míňanie z môjho pohľadu. A pokiaľ máte nejaké otázočky, rád vám ich zodpoviem, takže pýtajte sa.